Naše občianske združenie Združenie priateľov Hričovského hradu vzniklo v roku 2010. No a našim hlavným cieľom je základná konzervácia a statické zabezpečenie Hričovského hradu s vykonaním archeologického výskumu. Hrad chceme ponechať ako voľne zakonzervovanú ruinu s tým, že tu budú ľudia môcť voľne prísť, nechceme hrad zastrešovať, nechceme tu vyberať vstupné a podobne. A skôr takúto činnosť, takú expozičnú a muzejnú chceme zameriať do centra obce Hričovské Podhradie, kde sme v podstate v roku 2021 získali do 50% vlastníctva budovu starej školy, ktorú momentálne prerábame spolu s obcou Hričovské Podhradie, kde vlastne vznikne expozícia a kde bude také mini muzeum Hričovského hradu. Ako som spomínal, združenie vzniklo v roku 2010, no a prvé dva roky naše občianske združenie v podstate len čistilo hrad. Zamerali sme sa na základné čistenie, odstránenie nálatovej vegetácie z hradu. Hrad bol v stave úplnej ruiny, bol kompletne zarastený, niektoré múry nebolo ani vidno, nedalo sa tu ani pohybovať, nedalo sa tu chodiť. Ten prístup bol veľmi ťažký a na niektorých miestach naozaj sa ľudia museli šplhať a prechádzať v podstate až po štyroch, hej, a podobne, takže bol to náročné. My sme postupne sutinu a napadané kamene schodníkov odstraňovali. Odstranili sme, ako som spomínal, náletovú vegetáciu. No a potom v roku 2012 sme získali prvú finančnú podporu z Ministerstva kultúry. No a následne sme začali realizovať prvé konzervačné a archeologické práce na hrade. Vtedy sme si uvedomili, že my v podstate nemáme ani prístupovú cestu na hrad, takže od jary až do polovice leta sme ručne prekopávali prijazdovú cestu na hrad, aby sme sa tu aspoň nejakým úzkým terénnym automobilom na hrad dostali a previezli sem stavebný materiál. Takže toto nám zabralo strašne veľa práce. Potom sa robil taký väčší výrub na areáli hradu, odstraňovanie náletovej vegetácie a stromov, kde sme postavili lanovku na prepravu stavebného materiálu. No a v podstate úspešne sme začali tie konzervačné práce, ktoré pokračujú nepretržite až do dnešných čias v podstate. Je to naozaj rôznorodé, tým, že nás v združení je strašne málo, sme tu v podstate len 5 takí aktívni dobrovoľníci, takže potrebujete vedieť písať projekty, potrebujete mať nejaké zručnosti projektového manažera, potrebujete vedieť ten hrad medializovať, nejaké mediálne výstupy robiť, propagáciu zabezpečovať, naučiť sa ťažkú manuálnu činnosť, takže u nás všetci v občianskom združení sa naučili múrovať s vápenou maltou, naučili sa tieto pôvodné technológie používať, riadkovať múrivo a podobne. Takže to fyzicky náročná práca, ktorá spočíva väčšina toho času, ktoré tu strávime, spočíva z vynášania piesku, kameňa, vápna, vody na hrad, čiže to je fyzicky náročná práca. Potom samotné to murovanie, potrebujeme vedieť stavať lešenie, takže máme aj lešenárske kurzy, vieme stavať lešenie. Písanie tých projektov, oslovovať sponzorov a podobne, robiť vyúčtovanie projektov. Takže v podstate je to ako keby riadiť takú malú firmu, ale všetko riešime vo voľnom čase, čisto ako dobrovoľníci. V podstate môžem povedať len toľko, že ak chce niekto spoznať históriu, možno aj detailnejšie, tak nič mu nebraní a môže sa pridať. Môže prísť pomôcť, naučí sa, čo to, či už murovať, alebo špárovať, ale môže si aj fyzicky, dá sa povedať, zapracovať pri tej vynáške. Máme takú akože dobrú skúsenosť s návštevníkmi, ktorí sem chodia a chodia sem po 5 rokoch, po 10, niektorí sa sem vrátili po 20 rokoch a keď sa sem vrátia a boli tu predtým a vidia to, čo je tu teraz, tak cítime z ich úst pochvalu, že robíme to, čo robíme dobre. Takže len toľko, že kto chce, môže prísť pomôcť. Človek si pomimo práce svojej, ktorú má, dokáže vyčistiť hlavu, usporiadať myšlienky. Naozaj človek si tu vie oddychnúť a takým hnacím motorom vpred je, keď na konci každého roka sa tak spätne obzrieme, že čo sa nám podarilo zakonzervovať, ktoré múriva sme dokázali zachrániť pre ďalšie generácie, ktoré tu možno že ďalšie stáročie aj viac vydržia. Takže toto je takým tým hnacím motorom a takým tým hlavným zmyslom nášho združenia, že aj keď tu už my nebudeme, tak po nás tu niečo ostane pre tie ďalšie generácie. Má to taký hĺbší zmysel.
Samotný Kamenný hrad vznikol niekedy v roku 1254 až 1265. Ešte pred samotným Kamenným hradom na tomto brale alebo hradnom kopci bolo praveké hradisko. Máme tu množstvo nálezov už od Slovanov, taktiež sa tu našli črepy puchovskej kultúry. Máme tu tri menšie jaskyne pod hradom, ktoré boli taktiež osídlené. Tam sa našli napríklad kovácké kliešte, keltské kovácké kliešte a podobne. Takže to miesto bolo osídlené už dávno predtým, než ostal Kamenný hrad. No a potom od toho Kamenného hradu 1254 bol staviteľom samotného hradu bol magister Toluš. No a z takých najznámejších vlastníkov, ktorý môžem tak v krátkosti spomenúť, sú Balašovci, rod Balašovcov, ktorým hrad násilne zobral Matúšťak Trenčiansky, neskôr ho opäť získali Balašovci. Potom taký najznámejší rod, čo sa týka hradu, taký najzaujímavejší sú práve Podmanický, rod Podmanických, kde v podstate Blažej Podmanický, prvý z rodu Podmanických, získal Hričovský hrad a dával si aj prídomok z Hričova, čiže nevlastnil žiadny iný hrad. Mal čisto Hričovský hrad, na ktorom žil. No a v neskôrších obdobiach, v podstate pravdepodobne, myslím, že to boli jeho vnúci, Jan a Rafael, tu na hrade zriadili falšovateľňu minci, peňazokazeckú dielňu, takže na hrade sa hromadne razili aj falošné mince. Po Podmanických v podstate hrad získala Anna Likárka, ktorá tu prišla z hradu Túrňa, získala Hričovský hrad, tu žila približne nejakých 10 rokov, medzi tým prestavala zamok v Biči, kde sa odsťahovala. Hradné pánstvo kúpil Turzo, rod Turzovcov, no a následne v tom čase vlastne už hrad prestal byť využívaný, už bol, slúžil skôr už len ako nejaké sklady na materiál, náradie a podobne, bola to nejaká menšia hradná posádka, od týchto čias už hrad postupne chátral, potom to boli ešte Esterházyovci, v tom čase už bol hrad asi ruinou. No a na prelome, to chátranie hradu bolo niekedy na prelome 17. 18. storočia, kedy bol opustený a v podstate chátral ten hrad až do roku 2010, kedy vzniklo naše občianske združenie. Dva roky dozadu sme dali vypracovať architektonickú štúdiu využiteľnosti hradu. To nám vypracoval jeden architekt, náš známy. No a táto štúdia pojednáva o tom, že ako by mal celý ten hrad vyzerať, keď bude kompletne zakonzervovaný. Máme tam presne špecifikované tvary schodísk, zábradlí a podobne. Ako som už spomínal, hrad chceme nechať zakonzervovaný, zabezpečený pre turistov, voľne prístupný. Jediná miestnosť na hrade, ktorá bude zastrešená, je v zadnom paláci, ten sa nachádza za mňou. Tá miestnosť je dnes po úroveň stropu zasypaná, no a vlastne túto miestnosť plánujeme zastropiť, odtiaľ potom pôjde veľké schodisko sem do horného paláca. No a takým najkomplikovanejším projektom pre nás je obnova priestoru stredného paláca, kde sa dnes nachádza strmá roklina, kde ten palác celý zanikol, ale približne asi pred 4 rokmi dozadu sme našli základy tohto paláca na skalách. No a dnes máme vypracovaný aj statický posudok a projektovú dokumentáciu k dostavbe tejto hradby, kde v mieste tejto strmej rokliny vznikne obrovská pochôdzna terasa, kde budeme možno že vedieť aj menšie kultúrne podujatia organizovať a podobne. Môžu nás kontaktovať ľudia, nadšenci, môžu mi napísať a vždy sa nejako vieme dohodnúť na nejakej brigáde, vieme sa prispôsobiť termínovo, takže budeme radi, keď nás niekto možno aj takto kontaktuje, či už mailovo alebo telefonicky, a radi privítame do našich hradov nových ľudí, lebo veľakrát si ľudia myslia, že keď už to občianske združenie funguje, že ten hrad je zachránený a že však sa tam už pracuje, ale ako som spomínal, tak sme tu len 5 aktívni členovia a chýbajú nám možno aj nejaké tie nové posily. My by sme chceli, aby to občianske združenie bolo v podstate aj viac generačné, aby to fungovalo aj niekoľko desaťročí, čiže boli by sme radi, keby do tých občianskych združení prichádzajú aj nejakí mladší ľudia, ktorí by možno že za nejakých 10-20 rokov vedeli tú štafetu po nás prebrať. A dôležité je, aby to občianske združenie vydržalo viac generačne, aby ten zmysel tej konzervácie a udržiavania toho hradu, aby to pretrvalo.